Dobrý deň, vitajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Macko a máme tu najnovší test elektromobilu. V tomto prípade testujem Volkswagen ID.5 Pro Performance. Je to vyššia verzia Volkswagena a musím povedať, veľmi dobre vyzerá. Testoval som ID.3, ID.4, ID.5 je jednoznačne najlepšia. Povieme si základné technické parametre. A čítal som v diskusii, že sa vám páči, keď testujem vozidlá v noci. Takže ten hlavný test urobím v noci. Všetko pre vás. OK. Software aktuálny. No, tak asi môžeme ísť. Ó, toto vyzerá pekne. Čistá elektrina. Super. No. Teda čo vlastne testujeme? Volkswagen ID.5 Pro Performance. Zaujímavé autíčko, čisto elektrické, samozrejme úplne tiché. No a chcem vám ukázať, ako to celé funguje takto v noci. Samozrejme udržuje auto v jazdnom pruhu. Ukazuje mi, ako je to s kapacitou batérie. Ja som nabil na čisto 80%, takže aby som vám to celé ukázal. A jeho dojazd je 331 km. A míňam, no, aktuálne 26 kWh na 100 km. Dlhodobo ľudia, ktorí predo mnou testovali, takisto tých 21 kWh na 100 km. A v tom ambientnom podsvietení, ako pomôže to príjemné, dáme si Infinity, to vyzerá dobre. Všetko sa zmení, nie len podsvietenie, ale takisto aj celý ten systém. Palubný ukazovateľ. Je to už lepšie, ako to bolo v predchádzajúcom prípade. Naozaj, nevedel som, aký bol dôvod na to dávať do ID-čka niečo také maličké. Teraz je to už troška väčšie. Ostalo toto radenie, to znamená, takto radíte smerom dopredu, smerom dozadu. Veľmi dobrá cúvacia kamera, úplne v poriadku. Ten reálny dojazd, no, môže to byť niekde okolo 350 km. Na to sa môžete úplne spoľahnúť, že pôjdete bez toho, aby ste niečo riešili. Ako je to s klimatizáciou, ako je to s ošetrením a podobne. 350 km s touto Pro verziou určite urobíte. Mám navigáciu v rámci jazdného pruhu, dáva na mňa pozor ten celý tento systém. Dobre to vyzerá aj s tým, že mám vpredu ukazovateľ head-up display. Takže nemusím dávať oči dole z cesty, mám všetko pred sebou, dobre to vyzerá. Pohodlná jazda, musím povedať, že sa mi naozaj sedí pohodlne, tie sedadlá sú veľmi dobré. Auto vyzerá výborne zvonka, mám ho v takej krásnej bielej metalíze. Takto to má nejako vyzerať, aby som neriešil nejaký návod na obsluhu a podobne, tak aby to fungovalo presne tak, ako potrebujem. Mám si tempomat, nastavíme. Od tejto chvíli mám 70, je taká optimálna rýchlosť, je tu 80, takže dáme na 80 a idem bez problémov. Pripojenie aplikácií, je tu bezdrôtové Android Auto, Apple CarPlay. Používateľ, tak je to na mňa, Ondrej. A mám mobilnú aplikáciu, ukážeme si, čo všetko môže táto aplikácia robiť. Vidieť, že ideme po novej D4, tu je 50-ka. Tak, fajn. Spomalí sám, pretože zistil, že 50-ka je zistená, takže spomalí sám na tú 50-ku. To je podľa mňa taký ideálny spôsob, ako ušetrím na pokutách. Koniec 50-ky. Teraz bola zistená 90-ka. Okamžite sám pridá a idem bez problémov po diaľnici. Ideme na D4, tak, tu je už 130, takže pozrieme sa na to, ako je to so spotrebou teraz. Vozidlo od štartu. Dobre, aktuálne vidíte, ako to vyskočilo, lebo tak ideme poriadnou rýchlosťou. 25 kWh na 100 km v prípade 130-ky. Všetko dodržiavam, všetko využívam, mám naplno môj systém na udržiavanie auta v jazdnom pruhu. Neprekračujem žiadnu rýchlosť, mám auto pripojené pomocou 4G siete. Jednoducho užívam si jazdu úplne naplno. Môžem dať do režimu B, potom mám väčšiu rekuperáciu.
Dobrá vec je toto označovanie, kam mám zabočiť. No mám 76% kapacity a dojazd 307 km. Na tých 100% 350 km určite urobím. A dobre je, že tento displej je už taký lepší. Ukazuje jednak, ako je to v rámci navigácie v jazdných pruhov. Tu sú tie základné údaje, rýchlosť, obmedzenia, takisto aj dojazd a kapacita. A tu je ďalší displej z hľadiska toho, ako je to s navigáciou. A blížime sa k diaľničnej odbočke, tu to dobre vidno. Tak teraz máme signalizáciu jednak pomocou svetla, aj design, ale takisto aj pomocou head-up displeja. No a nedá sa neodbočiť. Ešte je k tomu aj šípka, ktorá presne ukazuje, kam zabočiť. Strihom sa teda dostávame na nemeckú diaľnicu a ja vyskúšam, ako je to s maximálnou rýchlosťou. Takže dávam plný plyn a myslím, že to skončí niekde nad 160 km za hodinu. To 65, to je maximálka. A dobre, dokáže to takto ťahať, samozrejme dlhodobo. Takže toto je maximálna rýchlosť ID5. No a vyskúšame, ako je to so svietením. Tak prší nám a je hmla. No a môžete vidieť, že tento automatický systém dokáže veľmi dobre osvietiť pravú časť cesty, pričom neosvecujem autá idúce proti mne. Za chvíľku vojdeme do takého priestoru, takže vidíte, že auto proti mne je úplne v pohode, ale pritom veľmi dobre vidím na pravú stranu a takisto auto, ktoré dobieham, nebude osvetlené, bude vystrihnuté. Ide o matrixové svetlá, musím povedať, veľmi dobre svieti Volkswagen ID.5 Pro Performance. Takto. Vietím, šinite si v pravej časti, ale auto neosvetľujem. Dám smerovku, hneď sa zmení osvetlenie, takisto aj vníma sa, ako je to na druhej strane. Nikoho neosvetľujem, môžem sa naradiť naspäť. V pohode sú aj veľké tyráky, čo býva sem tam problém, ale tunak je to v poriadku. Ide o systém, keď používam automatické prepínanie tlmené diaľkové svetlá a automatické vystrihovanie. No a ešte ďalšie možnosti, tak teda ak mám klímu, je tu aj smart klíma, takže chcem si zohrievať nohy, ruky, to všetko je samozrejme k dispozícii. Takisto je tu aj možnosť prepínania režimu komfort, šport, individuál alebo eko. Skúsime dať do športu, hneď sa to prepne trocha do červenej farby. V prípade, že dám eko, tak zasa do modrej. Skúsim trocha na tú športovú jazdu. No, troška viacej reaguje na plyn, ide viacej za plynom, ale nejaký veľký rozdiel to teda nie je. Tak trocha. Mám ukazovatele auta v mŕtvom uhle napravo aj naľavo, to je dobré. Spotreba pri rýchlosti 130 km za hodinu je 24,627 kWh na 100 km. Teraz to vidno pekne, kde sme sa chytili, na ktoré vozidlo, na tempomat. A tu udržujeme tempomat na tomto vozidle, takže dám smerovku a predbieham ho. Dobrá je tá cúvacia kamera. Dobre.
No a som na ZSE Drive, tak na Beladiciach, toto je jedna z najlepších nabíjačiek. Mám tu nabíjačku, nabíjaciu kartu od ZSE, tak vyskúšame. Táto nabíjačka, tak je tu samozrejme aj McDonald's, takže je v poriadku. Ja mám aktuálne 43% kapacity batérie, dojazd 143 km. Chcem vyskúšať, ako je to s nabíjaním, pretože túto nabíjačku považujem za jednu z najlepších. Tak. Takže tunak je CCS. Fajn. Nabíjačka. Toto je dobre urobené, že netreba nič robiť pre pomalšie nabíjanie, tak to dáme len dole. Je to pripravené. Dobre. Autorizácia. Začína sa nabíjať. Je tu už zelené svetielko, ktoré hovorí o tom, že nabíjame. 43%. Už nejaké kWh bežia. Aktuálne 71 kW. Dáme nabíjať. Tu. Takže momentálne nabíja sa rýchlosťou 5 km za 1 minútu. Čo je super. Keď som nabíjal na 230 voltovej zásuvke, tak to bolo 10 km za hodinu. No, takže 5 km za hodinu. To je dobre. A výhoda je, že ja si to tu môžem uspôsobiť tak, aby som si naozaj v podstate lahol. Toto je veľmi príjemné. No takto vlastne môžem odpočívať a zároveň aj počúvať hudbu. Všetko funguje. Celý multimediálny systém je k dispozícii. To je dobré. No, krásne vyzerá taký aerodynamický tvar. Základné parametre. 77 kW batéria. Výkon motora. Základný maximálny menovitý je 70 kW. A maximálny, úplne maximálny je 150 kW. To je špičkový výkon. Existuje aj verzia ID5 GTX, ktorá má 220 kW. Toto nie je celkom ten prípad, takže máte vynikajúce zrýchlenie, ale nie je úplne najlepšie. Maximálka, výrobca hovorí 160 km za hodinu, ja som nameral 165 km za hodinu. A dojazd VLTP hovorí 530 a ja hovorím 350. Na to sa môžete spoľahnúť. Pozrieme sa ďalej. Podľa mňa výborne vyzerá, ale vás určite zaujíma, čo stojí ID5 v tejto verzii. No, základná cena je 52 190 eur, ale ja tu mám, no to si musím pomôcť, čo všetko ja tu mám. Počúvajte, Assistant Paket Plus, Comfort Paket Plus, Design Paket Plus, Infotainment Paket Plus, Interior Style, predĺžená záruka na 3 roky, 90 000 km, ťažné zariadenie, sklápateľné, tepelné čerpadlo a textilné koberčeky vpredu a vzadu. Výsledná cena 66 200 eur. Toto vychádza, keď si vyberete to najlepšie. Pozrieme sa dovnútra. Takže kľúčik som ja. To znamená, človek, ktorý má kľúčik pri sebe a sadne si, ten vlastne naštartuje toto auto. Mám to pripojené na mobilnú aplikáciu. Veľmi dobrý multimediálny displej ukazuje, kam môžem s aktuálnou kapacitou batérie dojsť. Posed tu, podľa mňa veľmi dobrý. Mne sa páči, že je to také jednoduché. Šedý je tento interiér, toto je pekná hnedá koža a podľa mňa nič tu nie je také prebublelé, je to taká jednoduchá elegancia. Veľmi pekné. Pri pohľade z boku disky R19 v tejto verzii a ten rázbor 2770 mm znamená to, že vám to aj na takej terénnej jazde celkom umožní pohodlnú jazdu a priestoru vzadu. Opäť na rozdávanie. Takže ja sa skúsim posadiť. Tak toto vyzerá. Super. Mám dostatočne veľa miesta. Nie je tu žiaden stredový tunel, takže no, aj 5 ľudí by sa odviezlo, keby sa chcelo. Ale normálne 4 ľudia na dlhú vzdialenosť. A priestor vzadu? Toho je tiež dosť. Poďte sa pozrieť. Takže samozrejme
elektrické otváranie zadných dverí. Vo výbave je navíjačka na 230, ale s ňou navíjať len naozaj v núdzi. Nejaký priestor je potom dole, aby ste mohli uložiť túto navíjačku. No a ak to potrebujete ďalej zväčšiť, ukáže vám, dá sa rozšíriť priestor. To znamená, dáte takto dole delenie 2/3, 1/3. Univerzálne šikovné auto. No a ešte niekoľko drobností, ktoré som vám dlžný. ID5 v prípade, že parkujete smerom dopredu, prednou kamerou sníma pohľad ako keby zo spodu. Výborná funkcia, nepoškriabete si predný nárazník. Za ďalšie, jednoduchý spôsob nastavenia cieľu navigácie. A za tretie, diaľkový monitoring priebehu nabíjania. A to je všetko z tohto testu Volkswagen ID5. Podľa mňa zaujímavé auto, cena ako to býva v prípade elektrických aut. Jednoducho je to tak. Verím, že sa vám test páčil. Ak je tak, dajte si prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne a dovidenia. Ahojte.